Nemci sa rozhodli, že Cigel obsadia. Aj sa tak stalo 13. januára 1945, kedy to sa dnes už rozchádzajú počty, no ale odhadovalo sa, že to mohlo byť tých Nemcov tak medzi 500 až 1000. A bohužiaľ bolo medzi nimi aj veľa gardistov, ktorí boli predlečení do nemeckých uniforiem. No a vytvorili takéto kordóny. Jeden kordón išiel od Sebedražia kolom dokola okolo celej dediny, obsadili Cigel. Bolo to ráno, kedy ešte len začalo svítať, takže ľudia ešte spali. Potom ďalší vošli do dediny a išli búchať do domu a vyháňali mužov pod zámienkou, že idú kontrolovať osobné doklady. Tretia skupina sa rozostavila vedľa hlavnej cesty z jednej a z druhej strany, tak aby na seba dovideli od horného konca až na dolný koniec. A tých mužov, ktorých vyhnali z domov, nahnali na cestu a hnali ich smerom do krčmy a pred krčmu, u Murára sa to menovalo, kde pred tou krčmou bola záhrada oplotená, tak tam ich nahnali. Máme tu zoznam tých ľudí, bolo to 116 ľudí z Cigla. A viete čo? Ja som prišla, tuto je krčma. Pri tú krčmu. Tam bolo kopa ľudí v tej ohrádke, tam je taká ohrádka, okolo tej krčmy bola. V tej ohrádke boli naši Ciglania. A ja sa dívam, preboha, čo sa tu robí? V Cigli niekto zradil. Práve touto zradou prišla tretia skupina, kde mala zoznam ľudí, Ciglanov, kde bolo presne napísané, kde má uložené zbrane. A to bol ten Ďurko Cmárko na hornom konci. Prišli k nemu, Nemci hovoria, tak pán Cmárko, ukážte nám, kde máte tie zbrane partizánov. Ale Nemci hovorí, hneď, no ja tu nič nemám, samozrejme, vykrúca sa. No tak hovorili, ale my vieme, len nám ukážte. No neukážali, ja nič neviem, zapieral. Tak rozkázali tam susedom, zoberte vidly, išli hore na poval a ešte Nemec ešte ukázal, tam odhádzujte seno. Odhodili seno a tam trčali fušky, asi 100 pušiek tam trčali. Dovliekli Belaňovcov, sa písali Belani. To boli jeden starček, mali už 78 rokov, myslím, alebo až 80, aj syna. Že voľakú starú flintu mal voľade, starú, že už ani vôbec, tak za túto flintu ho dovliekli a tak ho bili pri tom aute nákladnom, také nákladné auto bolo pre tou onou, a tak ho bili pre tou nákladným autom a potom už nevládali ani jeden na to auto vyjsť, tak vyhodili. Tí Nemci ho vyhodili do toho auta aj svým synom. Bolo kruté to vypočúvať. Tam boli tí ľudia takto zavesení žinkou, hore, chrbát, tam máme fotografiu, kde podkopli pod ním stoličku a ono stalo vysieť. A teraz to boli hrozné bolesti. No a teraz si predstavte, že ten chudák zrejme povedal aj to, čo nikdy nespravil. A bol taký drastický prípad, na čo ľudia spomínajú, nejaký Ďuriak Valent, to nebol Ciglan, to bol Prievičan, ktorý omdlel a teraz ho odtiaľ, nie že vyniesli, ho ťahali takto za sebou až k potoku a chytili ho dvoja Nemci, tak to boli tí gardisti predlečení, takto za nohy a do vody ho takto namáčali, vyťahli ho a ešte jeden mu takto búchal do prstu, keď otvorí oči, či sa nepreberie. Tak keď sa prebral, tak ho v tom vliekli naspäť. No a samozrejme, že oni hrozne kričali. A teraz si predstavte tie pocity. Tam bolo tých ostatných, za to ohradou nikto vedľa seba stáli a keď počuli, ako to tam revú tí ľudia, to bolo otrasné. Ale najhoršie bolo to, že nevedeli, ktorý bude ďalší. Naraz dovliekli jedného, menoval sa Ďuriak, z Prievidze nejaký. A tam bola lavička cez ten potok. A tá prieľuba hlboká, spravená do toho potoka, cez ten ľad.
A toho Ďuriaka ako dovliekli tí Nemci, ale to boli také, mali tie smrťky. No. A tam do toho prieľuby ho musel capvou a ten Nemec také čižmiská mal, po ňom takto pobehal, potom musel zase vyskočiť na tú lavičku a zase ho tam hodil. Bože, čo ty robili? A počula som ten krič obrovský, Bože, chudáci, čo ich takto tam mlátili. A do tej záhrady, viete čo, a zima bolo, mrzlo, Ježišmaria, to bolo hrozné, boľačo. Traja boli tak kruto vypočúvaní, že behom 2 dní toho krčmára a toho murára, 28. áno, dobre hovorím, pri vypočúvaní tak kruto mučili, že ich vlastne umučili k smrti. Tí boli potom pochovaní v spoločnom hrobe, vedľa násypu železničného bol spoločný hrob. Tí ostatní, ktorých tam boli a boli vytipovaní, bolo ich 6, boli zavlečení do zemianských kostolian, kde boli zastrelení a nahádzaní zo spoločného hrobu. Títo 8 ľudia, to bola priama obeť toho 13. januára. 8 ľudí na to doplatilo. Našiel sa zradca. Obvinený bol dokonca jeden Sigránov, ktorému ale túto zradu nikto nedokázal. On bol to študent. On bol súdený v Prievidzi, v Nitre, v Bratislave a dokonca v Prahe. A nikto mu proste nevedel dokázať to, čo tvrdili Cigrania. Veľa porobili aj gardisti. Viete, ako oni aj koľko razy, možno, že by to aj Nemci neboli niečo také spravili, keby neboli hlásili tí gardisti. Hneď ako ustupovali Nemci, tak oni ustupovali s nimi do Nemecka. A v Blavojte si prežili, to boli 3 konkrétne, ktorí sa podielali na usmrťovaní týchto ľudí. V Blavojte si dožili až do vysokého veku. V Nemecku neboli vydaní, nič sa im nestalo. Nič sa im nestalo. Veru nič. Aj Cigli boli gardisti. A nestalo sa im nič. Vôbec.